Prečítam vám kúsok z desivého listu, ktorý poslala Leyenová premiérom a europoslancom. A pochopíte, že s týmito lídrami sa Európa rúti do obdobia temna a vojny. Leyenová nám v liste píše, že pred nami je nová éra. Hovorí, že budúcnosť slobodnej Ukrajiny je v ohrození a teda aj prosperujúcej Európy a že toto by malo nejakým spôsobom preformátovať naše myslenie a nasmerovať nás smerom k odvahe a k akcii. Čiže klasické strašenie s cieľom nasmerovať nás na podporu toho vojenského programu, ktorý Leyenová v Európskej únii navrhuje. Hovorí, že sa musíme naučiť myslieť inak, čiže vojensky. A preto navrhuje program Rearm Europe, čiže Prezbrojme Európu, ktorý by mal výrazným a unáhleným alebo urgentným spôsobom zvýšiť financovanie vojenských výdavkov Európe. Leyenová sa ďalej v liste chváli, že sme pomohli Ukrajine už 140 miliardami eur, z čoho 50 miliard eur bolo vo forme vojenskej pomoci a že sme pomohli vytrénovať viac ako 73 000 ukrajinských vojakov. A takisto, že Európa uvalila na Ruskú federáciu bezprecedentné sankcie, ktoré, a teraz citujem, ničia Ruskú federáciu a dlhodobé základy jej ekonomiky. Leyenová nám ďalej píše, že základy, na ktorých stála povojnová Európa a ekonomický poriadok, sú otriasané v jadre alebo v základoch. A že máme dve možnosti, ako ísť dopredu. Prvá možnosť je v podstate, že nerobiť nič a druhá možnosť je, a teraz pozrite, uchytiť tento moment, zmobilizovať európsku okamžitú odpoveď a zdroje a vyvolať ducha kolektívnej obrany na ochranu demokracie. Pevne verím, že druhá možnosť je naša jediná možnosť, jediná voľba. Je to napokon náš hlavný účel alebo zámer. Toto ako keby ste, počúvajte, toto ako keby ste pozerali nejaký dokumentárny film o Hitlerovi. Proste toto je náš hlavný účel, toto je náš hlavný zámer. Potrebujeme vyvolať ducha kolektívnej obrany, zmobilizovať všetko, čo máme. Totálna vojna, totál krík, ako to bolo kedysi. Aby sme to dokázali, potrebujeme rozpútať a uvoľniť priemyselnú a hospodársku produkciu a silu Európy a nasmerovať ju k cieľom bezpečnosti, čiže inými slovami k cieľom armády a potrebám armády. No a za týmto účelom Leyenová navrhuje tých 5 bodov, ktoré boli aj prezentované v médiách. Poprvé chce vytvoriť 150 miliardový fond, z ktorého sa bude nakupovať protiraketová a protivzdušná obrana, delostrelecké systémy, rakety, munícia, dróny, protidrónová ochrana, nejaká military mobility, to znamená zrejme nejaké cesty alebo nejaká mobilita pre vojenské zariadenia, vojenskú techniku, kyber bezpečnosť, umelá inteligencia, elektronická vojna. Potom chce uvoľniť potenciál verejných financií na zbrojárske a vojenské výdavky, to znamená, aby sa štáty mohli zadlžovať v podstate bez stropu, aby sa dlhy vynaložené na armádu nezapočítavali do nejakých ekonomických ukazovateľov a mohlo sa investovať a vynakladať na armádu v podstate nekonečné množstvo peňazí. Ďalším krokom je, aby bolo možné čerpať eurofondy aj na zbrane, čo inak zásadným spôsobom mení povahu Európskej únie, ktorá vznikla kedysi ako mierový projekt, pretože týmto pádom sa z Európskej únie stáva de facto vojenská organizácia, ktorá bude financovať zbrane armády po jednotlivých štátoch. Leyenová hovorí, že to bude výhodné, keď bude Európska únia nakupovať zbrane pre všetkých spoločne. To isté hovorila, pamätáte si, aj počas covidu, keď sa nakupovali vakcíny, ktoré vieme, ako dopadli obrovským podvodom a doteraz Leyenová za to nie je ani poriadne vyšetrovaná, či nebodaj potrestaná. Ale ak získa Leyenová možnosť rozhodovať o zbraniach, o nákupe alebo o použití zbraní, tak to bude kompletne odlišný príbeh a z Európskej únie bude naozaj že vojensko-totalitná organizácia. Viete, na záver od nás Leyenová pýta podporu pre tieto návrhy. Ja viem garantovať za nás jednu vec, že od Uhríka a Mazureka pre tento šialený vojenský plán a transformácie Európskej únie na vojenskú organizáciu podporu nezíska. Nikdy za to nezahlasujeme, ani keby sa Leyenová postavila v pléne so Šefčovičom na hlavu, pretože sme presvedčení, že európska hospodárska spolupráca sa má sústrediť na mierovú spoluprácu, že mier sa má dosahovať cez diplomáciu a nie cez miliardy, stovky miliárd výdavkov na zbrojenie a nie cez naháňanie vojenskej atmosféry a strašenie spoločnosti. S touto šialenou vojenskou politikou Leyenovej, Šefčoviča a Európskej únie jednoducho treba skoncovať, treba ju zastaviť presne tak, ako to urobili Američania s Bidenom a provojnovými štváčmi v Bielom dome. Držte s nami a spoločne ten mier v Európe dosiahneme.